Jepa. Čaute Jamani a Jamanice. Chcel by som vám povedať, že kanál Behanie s Jamanmi alebo na kafičko u Jamanov mení svoj názov na názov Poďme sa hýbať. A týmto by som vám chcel predstaviť aj svoje nové baby, ktoré prišlo na svet niekoľko dní dozadu, a tým je občianske združenie Poďme sa hýbať, ktoré bude zamerané na pohyb, rôzne workshopy, semináre, pobyty, tábory pre dospelých, aj malých, pre začiatočníkov aj pokročilých bežcov, ktorí chcú posunúť svoje hranice od 0 až po 100 km, bežecké preteky a veľa rôznych aktivít, ktoré budú prehovárať ku mne. V blízkom čase vám predstavím svoju prvú akciu, ale tu ešte nehajeme, nech krásne dozrieva. Hýbme sa tak, aby sme boli zdraví a šťastní. Oslavujme život každý deň. Nech sa stane život mantrou pre každý deň. Au, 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 au.